9. september 2023, Kráľovany, Kráľovany rieka, Kráľovany lom a hore. Sú to vrcholky Malej Fatry, podľa aplikácie mal by to byť chleb, samozrejme boli sme tam s priateľmi a aj sám som tam bol, takže takto vyzerá lom, kde je všetko zakázané, je to monitorované, taká skúpania, plávania, chytania rýb, vstupu a tak ďalej, ale odvážlivci sú tu, tam to je pekná pláž, ako úplne plná plnka. A rôzne tie športy tu vidíme, čiže všetko sa tu robí, čo sa má, čo sa môže robiť. Aj občasujem celkom dobre, tak v tejto chvíli aspoň toľko, zmenšíme si to, aby sme videli tie detaily tohto priestoru. Takže pod Malou Fatrou takéto nádherné miesta sú tu, pozor. Ešte sa pozrieme aj z iných miest, ako to tu vyzerá. Čiže Kráľovany rieka, niektorí to bolo ešte Šútovský kameňolom, ale pani na pumpe sa zasmiala, že je to Kráľoviansky, takže je to jedno a to je to isté, Kráľoviansky a Šútovský kameňolom. Ešte sa pozrieme na Veľkú Fatru, ktorú máme za chrbtom v Banskej Bystrici, že máme hlavne tie vrchy, ktoré máme ako krížnu, tak to je Veľká Fatra. Pozrieme sa ešte z tejto strany na tento lom, ako to tu vyzerá. Takže nádherný deň, nádherná príroda. Aj keď si minulé mi niekto vytkol, že veľakrát spomínam to isté slovo, ale mi sa naozaj takéto miesta páčia. Tak ešte jedna mikrovyhliadka. Takže máme tu aj molo, ktoré je obsadené a to už je blízko si tej spojnice zo západu na východ. Diaľnica samozrejme nedohľadne. Diera do kopcov sa robí. To bude asi celé v tejto chvíli, čiže čas lom. Kráľovany rieka, teplý deň a treba si zaužívať posledné slnečné lúče, lebo už toho veľa nebude, ale som optimista, jeseň môže byť aj pekná a verím, že si spolu užijeme.